Seriál Hawkeye dostane vianočný ladený trailer. Christopher Nolan chystá ďalší film a PlayStation Showcase odhalila herné pecky. Moje meno je Thomas Puskaler a ty sleduješ zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je We Start! Prvý trailer seriálu Hawkeye nám ukazuje, že temná minulosť nás môže dostihnúť aj v čase Vianoc. Jeremy Renner sa vracia ako Clint Barton, ktorý bude zaučať mladú Hailee Steinfeld. A vyzerá to úžasne. Prvému traileru nechýba vianočná atmosféra, výbušná akcia a kopa humoru. Hawkeye sa bude musieť spovedať za svoje činy, ktoré vykonal ako Ronin po Infinity War. Do zasneženého New Yorku sa vidíme už 24. novembra. Režisér Christopher Nolan sa po úspešnom Dunkirku opäť inšpiruje druhou svetovou vojnou. Jeho nový film by sa mal zamerať na Roberta Oppenheimera, ktorý viedol vývoj prvej jadrovej zbrane. Nolan miluje praktické efekty, tak snaď neplánuje zhodiť reálnu atomovú bombu. Šepka sa, že súčasťou projektu je aj herec Cillian Murphy. Režisér aktuálne hľadá možné alternatívy, keďže jeho dlhoročná spolupráca s Warner Bros. Pravdepodobne končí. Oh my god. Prezentácia PlayStation Showcase všetkým vypalila rybník. Štúdio Insomnia Games odhaluje hru Marvel's Spider-Man 2, ktorá dorazí na PlayStation 5 v roku 2023. Peter Parker a Miles Morales spoja sily proti Venomovi a Kravenovi. A to nie je všetko. Rovnaké štúdio chystá hru Marvel's Wolverine, ktorej dátum vydania zatiaľ nepoznáme, no určite si ju zahráme až po pokračovaní Spider-Mana. Dorazil aj prvý trailer na God of War Ragnarök, kde Kratos opäť rozputá peklo vo veľkom štýle. Na jeho ceste ho bude sprevádzať teraz už starší syn Atreus. Táto dvojka sa postaví napríklad proti Thorovi, ktorý nie je tak vysekaný ako v Marvel. Cestovať všetkými deviatimi ríšami budeme už budúci rok. Are you a calm and reasonable person? Nakoniec vás poteší správa, že kultová hra Star Wars Knights of the Old Republic dostane remake. Zas a raz nazrieme do úžasného príbehu postavy menom Darth Revan. Najskôr vyjde exkluzívne na PlayStation 5 a až následne sa dostane na Xbox a PC. O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Ak vás dnes niečo zaujalo, hoďte nám like na video a odber na kanál. Či sa môžete pridať na môj osobný Instagram Thomas Puskaler. Vidíme sa na budúce. Čaute.